Iba Lichého, ten môže vletieť do 16-ky, pod seba na Soviča, Rehuš to má na ľavačku. Šikovná kombi. Páva to Holúbkovi. Jeho center, cez košu, Davidovi presne na hlavu. 35. Lúčke, naozaj načechraný center od Jakuba Holúbka, ktorý si pripíše asistenciu. Trenčín vedie 1-0 od začiatku 32. Keď tam hrával jeho otec, bude krútiť loptu na bližšiu žrť. Skovaj sa, to veľmi zaujímavo. Skovaj sa chrbtom bráne, očakával som, že to bude skôr predĺžovať cez seba na vzdialenejšiu žavníku. Lukačevič, presná hlavička na Čerepkaja, Rehuš, pod seba Sovič, ale z prvej ľavačkou netrafil loptu. Hráča to zasiahnuť ideálne a priamo. Dimun ide ale priamo až pred bránu a rovno za golom nie, prepálil. Káva tú prihrávku, Čerepkaj to teraz skrúti smerom od brány, Magda to sklepol Košovi. Kombinácia medzi dvomi zadakmi, Koša, strela, ktorú Katic so šťastím ešte dokázal vyraziť a zablokovať, ale napokon ďalšia zaujímavá. Vieme, že má dobrú strelu spoza 16-ky, teraz ale trafil niekde do bolestivého miesta Ďurka. Pavekov center, tam je nepokrytý Soares. Lopta si jej nela. Stále Čerepkaj. Vyviezol loptu pre Polču, ten mu narazil Čerepkaj. Okolo Katiča, ale nad bránu. Šikovná vyčkuje a je tu záver dnešného súboja. Maroš Libiak končí dnešný súboj.